pozitivní sa nám pasú pekne na to sú mladé ako kamzičata. Hej, táto je paráda. Pri Fričovskom starom kostolíku, tu je zvonica hore. Rodinka. No, poďte bližšie, no poďme. Pekne sa pásu, travička je ešte suchá, nenarastla. Starý kostolík, kde sa natáčal aj film. A tu je nový kostolík. Aj s fár.